Tak nebeský Otče, Ti ďakujeme za milosť, ktorú si mi aj dnes dal. To nebolo nič zo mňa, Otče, to Ty si ma sem poslal, to Ty si ma sem priviedol, Otče. To bez Tvojej milosti, bez Tvojej sily by som nič ani zvládol. A tak Ti ďakujem za Tvoju veľkú milosť, ktorú si mi aj dnes dal. Že tu môžem stať a môžem hovoriť Tvoje vzácne slovo, to je drahšie ako hoci čo iné, Otče. Buď na milosti všetkým bratom, sestrám. Zaujmi, Pane Ježišu, Ty pozor v ich srdci, v ich myslení. Aby ma, Pane, boli tí, ktorí by boli takí rozhodujúci sa správne a nie nesprávne. Aby si môj, ty môj Pane, aby si vládol v našom srdci. A ešte toto slovo ešte viacej. Aby si Ty tam obýval, Pane, svojou láskou, svojou večnosťou, svojím duchom. A tak Ti ďakujem až Ty o všetko v svojich rukách. Aj dnešné zhromaždenie, aj ten naší čas, aj naši bratov, sestry, ktorí tu nie sú s nami zhromaždení. A to ťa prosím, aby si Ty, môj Pane, aj teraz tej dotkol. Neprosím ťa za to, aby si ich sem priniesol. Ale ťa prosím za to, aby boli s Tebou, aby chceli oni mali tú túžbu prísť s Tebe. Tým daj tú Oče tú túžbu, chcenie i činenie z neba. Ďakujem, že teraz na nich zostúpil. To Tvoje chcenie i činenie, tá Tvoja túžba, to Tvoje slovo. Ďakujem Ti, Oče, že Ty im dáš tú lásku Božiemu slovu. Že Ty im dáš to srdce, to tiché a pokorné, to zdrtené, to chudobné, to ponížené, Oče. Lebo Ty s takými bývaš na svojom mieste. S tými, ktorí sú zdrteného, chudobného a poníženého ducha. A tak sú požení naši bratia a sestry, tí, ktorí tu nie sú. A sú požení aj tí, ktorí tu sú, Oče. Bratia a sestry, milosť Tvoja je s nami, Oče. My veríme, Pane, že Ty si tu s nami prítomný. Že Ty si rád, keď sa my takto zdieľame to Tvojom slove. A keď my si to tak vychutnávame to Tvoje slovo. A to Tvoju lásku, Oče. A keď my taký verný. A aj napriek tomu, že Ťa nevidíme. A aj napriek tomu, keď mnohými súženiami prechádzame. Alebo takými ťažkými vecami. Ale Ty vidíš to naše srdce, že my aj tak prichádzame k Tebe. Aj tak chceme len Teba a nikoho iného. Lebo my uverili, Pane, že Ty si jediný kráľ, ktorý nás môže zachrániť a dať nám večný život. A Ty nás najviac miluješ, pomedzi všetkých, Oče. A Ty nám daj milosť, Oče, aby mali oči, aby sme videli a mali uši, aby sme počuli. A srdce, aby sme srdcom porozumeli. A sme to všetko pochopili a prijali do svojho srdca a žili život tu na zemi už Tebe na slávu. Verný, Pane, až do konca, až do príchodu Tvojho Syna, Pána Ježiša Krista. Buď nám milostivý, Oče. My vieme, že sme slabí, ale keď sme slabí, ako je apoštol Pavol, tedy na nás prejavia moc Kristova. Tak Tvoja sláva zostupí na nás aj teraz. Ani sa Tvoj Boží duch, Pane, dotýka aj dnes svoje slovo. Nech Tvoj Boží duch, Pane, zmocňuje to nášho srdca, toho nášho tela a všetko toho nášho vnútra, myslenia, všetkého, Oče. A ďakujem Duchu Svätý, že Ty spôsobíš aj teraz. A ďakujem Ti za Tvoju slávu, ktorú mi zjavíš každý deň. Mene Pána Ježiša Krista. Amen. Amen. Najprv chcem povedať, čo, ako sa ma nebeský Otec včera dotkol takou svojou mocou. Vy ste včera neboli v Banskej Bystrici a mal som hovoriť svedectvo. Viete, tam našim bratom, sestrám. Tak som povedal svedectvo, neviem, ako som to povedal, ale vlastne som hovoril svedectvo, ako som hovoril Pána Ježiša Krista, tak sa ma dotkol. A vlastne som mi povedal tak o sebe. Ale vlastne potom sa diala taká vec, ešte keď aj brat kázal tam, že sa ma dotkol nebeský Otec, keď som vlastne za to modlil, za to všetko, že čo sa tam dialo, že to bolo na Božiu slávu a tak ďalej. Aj za to svedectvo, ktoré som hovoril ja, aj za brata, vlastne keď som sa doma vlastne tak modlil, tak vlastne sa ma tak dotkol taký nebeský Otec a mi som tak pocítil tam sebe taký smútok. A smútok nie je zo seba, že som bol ja nejaký smutný, alebo že ja som niečo urobil zlé, alebo také niečo. A som počul smutok, že sa ma dotkol také slovo, že čo sa teraz robí na svete, že prichádza tá temnota, prichádza súženie, prichádza niečo, čo Pán Ježiš predpovedal. A kresťania, učeníci vedia o tom, ale sa nepripravujú na také boje, na také situácie, kedy sa má vyhodnotiť pri tom kresťanovi, že kto je v ňom kráľ, alebo že na akou strane je ten učeník alebo ten kresťan. A vlastne keď prichádza na kresťan alebo na mňa, alebo na učeníka Ježiša Krista nejaký taký útlak alebo také súženie, nie, ako sa to ináč ešte povie, ale proste v tom boji, ktoré ja prežím alebo hoci kto iný, tak vlastne v tom boji sa má ukázať, že na akou strane ja som. Buď som na strane Pána Ježiša Krista, alebo buď som na strane toho, ktorého som poslúchol. To znamená žiadosti, alebo to môže byť, ja neviem, svet, diabol. Alebo ja neviem, proste podľa toho, ako urobím, ako vlastne nejaké myšlenia príjmem, alebo mám, tak podľa toho viem, že na koho strane ja som. Ja vám to preto hovoril,
ja sa nebeský otec tak veľmi, veľmi také ľúto mi bolo za mnohými bratmi, čo sa týkalo vlastne nie len tu žiaľ, alebo koho poznám, alebo tak, ale za veľa bratmi a sestrami, ktorých nie, že ich máme rád, ale ktorých Pán Ježiš miluje a ktorý im ukazoval veľké veci, robil s nimi veľké divy zázraky. Aké veľké divy zázraky? No takže mohli kázať ísť evanjeliu, boli dotknutí tým láskou. Viete, neviem ako pre vás, ale pre mňa je najväčší zázrak a najväčší div, aký môže len byť, ja neviem, či existujú ešte nejaké väčšie divy zázraky, ale pre mňa je najväčší div a najväčší zázrak to, že sa ma Boh dotkol a sa ma dotýka, keď ja ho prosím, keď k nemu idem. A že k nemu idem, nie že som silný, ale som taký slabý. A on vždycky, viete, on vždycky tak príde a sa ma tak dotkne s takou svojou silou, že ja potom viem, áno, ja som slabý, ale že len tá tvoja sila môže niečo urobiť. Len tá tvoja, to tvoje slovo, keď ty počuš to slovo, to mocné, silné, že ešte ja okúšam moc toho slova tvojho, tak ja viem, že proste, že tá sila dokáže iba niečo urobiť. A teraz túto silu, ktorú ja okúšam, ja verím, že vlastne to aj tí bratia a sestry vlastne okúšali, ale že o to oni prišli. A že teraz to neokúšajú, že teraz to nemajú, že oni sú, nechcem povedať, že prázdni, ale proste, že sú bez tejto sily. Viete, a to, keď si to ja uvedomujem, že aká sila sa, slova sa, mňa dotýka tá láska, to nie je, že len láska, nejaké slovo láska. Viete, to je to vnútro tej lásky. A to je niečo dobré, viete, pre mňa to je veľmi dobré, to je pre mňa lahodné, pre mňa to je občerstvujúce. Ja proste tedy žijem, keď sa ma môj Boh dotkne. A neviem, prečo to tak je, ale proste to tak je. A mne veľmi tak ľúto včera prišlo, keď sa ma tá nebeský otec dotkol, že aj veľakrát tu tak hovoríme, že koľký vlastne toto opustili, alebo koľký ľudia bez toho dokážu žiť, bez toho dotknutia Boha, bez toho, že aby boli v tom slove, aby vlastne boli verní, aby tam zotrvali v tom Božom slove. A potom vlastne Boh je s nimi. Ako to viem? No pretože ja keď som v Božom slove, ja ostriam to jeho slovo, myslím na neho, však musím robiť ten prvý krok. Poviem také podobenstvo. Viete, keď sa dvaja ľudia zalúbia, tak sa nezalúbia len tak, že ide za muž za ženou a že už sa ľúbia. Tam musí niekto robiť ten prvý krok. Väčšinou to býva, že muž robí prvý krok. A pozve tú ženu na večeru alebo na nejaké rande. A potom sa tam porozprávajú a proste ten muž je dotknutý láskou. Tá žena je dotknutá láskou, proste si padli do oka, proste to tam začne fungovať a potom sa spoznajú viac a viac. Viete, a takto vlastne to ja mám s nebeským Otcom, keď som spoznal toho syna, ktorého mi on dal, on mi ho vydal a dal ho do môjho srdca. Najprv sa spýtal, či ho chcem, a keď sa ma spýtal, či ho chcem, ako som povedal včera to svedectvo v Banskej Bystrici, čo aj vy viete to svedectvo, že ako som uveril, on ma nenútil, že teraz to príjme alebo toto. Ale mne sa to ľúbilo, že ako sa ma on dotkol, že niekomu na mne záleží, že aby som nezomrel, aby som bol zachránený. A ja som nevedel ešte, že kto to je, čo to je, alebo neviem čo. Ja som vedel, že tu je niekto, kto ma veľmi ľúbi, miluje ma. A ja som chcel ísť za ním. Pritom som bol zlý, ja som ešte stále robil zlé veci. Ale to, táto moc, tá sila lásky, ten duch lásky, viete, on bol stále som, on bol pri mne. On ma stále volal a volal a volal a nedal mi takú, ako som to povedal, takú cestu, že by som vlastne povedal, že nie. Ale vlastne ma držal tom, čo som aj bol predtým, ako som uvedel Pána Krista. Čiže som, nebol som takého srdca, viete, bol som akože zatvrdnutý, ale vedel som, že čo je pokrytectvo a čo nie je pokrytectvo. Viete, čo je pokrytectvo a čo nie je pokrytectvo, to musí vedieť každý jeden. To každý jeden musí vedieť, že toto je pokrytectvo, toto sa takto nemá robiť, to za to sa mám hanbiť. Ale za toto sa hanbiť nemôžem, to sa nedá, keď robím niečo správne. Ale keď robím niečo nesprávne, za to sa človek, viete, to si má uvedomiť, že toto je len hanba, toto je niečo, čo je nesprávne, to je pokrytectvo. A takto som si to aj uvedomoval, viete, keď ma nebeský otec uzdravil cez svojho syna, Pána Ježiša Krista, cez to slovo, ktoré som ja počul a zobral do svojho srdca, čo ma uzdravilo a vyslobodilo a dokonca ešte aj vyvýšilo, tak vlastne ja som o toto nechcel prísť, ja som stále to hľadal. Proste som hovoril, kde to je, čo to je, kto ma to tak má rád, kto ma to tak ľúbi. A potom stále som ja vnímal, že to je nejaký Boh, to je Boh, musíš ho hľadať. A potom ma, viete, ja som chcel ísť stále po tých svojich cestách. Stále som chcel ísť toto robiť a tamto som chcel ísť a toto som chcel ísť robiť. Ale ten duch lásky, ktorý ma tam zachránil, vyslobodil, on ma stále ukázal, aha, ešte poď sem. Tu sú učeníci, tu sú tí kresťania, ktorí vedia niečo o tom, čo teba uzdravilo, ktorí o tom niečo vedia. Tam sa dozvieš viac.
A tak sa potom z toho bojina, že som neprišiel, stala sa potom taká vec, že som si zlomil nohu. Viete? A potom mi už doplo, áno, toto bude už to, že ja musím tam ísť. Musím, pretože mi doplo, že áno, tak toto som už stratil, už nemám takú svoju slávu a teraz už dupom, keď mám vlastne zlomenú nohu na Frankfurte, no teraz už dupom už nemám žiadnu slávu. A tak ja som mal jedinú príležitosť len to, ísť aj iba hľadať toho jediného, ktorý ma vlastne uzdraví. A potom som vlastne sem prišiel a vlastne som dopočul o ňom. Viete, som počúval niečo o Bohu, o tom Pánovišovi, o tom slove. A teraz viete, ja som ešte nevedel ani ten, keď som tu bol, tak som nevedel, že čo vlastne to je a tak ďalej. Viete, že som nemal takú myseľ, viete, nebol som tak podobný tom ešte také svetlo, takom svetle, viete, bol som stále v takom svojom, ale ja som vedel, že je dobré niečo. A potom som to už, viete, keď som dostal takú modrú knižku, ktorú máme tu, ja som, keď som ho dostal, som ho neprestával čítať, ja som stále tam bol a stále som tam listoval som a čítal som to a čítal som to a ja som mal z toho veľkú radosť. Viete, ja som potom preto išiel druhý kapitol do toho Josova, lebo som to zase otvoril, ja som tomu nerozumel. Ale ja keď som to vždycky otvoril, som mal z toho veľkánskú radosť. Viete, ja som bol stále nervózny, nervák som bol veľký. Na futbale, keď som sa mi niečo nedajú, veľké nervy som mal. Dokonca ešte na moju stajku som bol nervózny, keď bola čo, možno mi nepovedala nič zle, ale na ňu som bol nervózny. Na moju mamu som bol nervózny, na svojich súrodencov som bol nervózny. A proste fúl len som bol nervózny a nervózny a nervózny. Ale keď som mal tú malú Bibliu, viete, tú takú malinku, a keď som to tam otvoril, viete, a začal som tam čítať, ja som aj nevedel, čo to je. Ale ja som vedel iba jedno, že toto je niečo, čo ma uzdravilo. Takéto myslenie som mal a to som ma veľmi potešovalo. A potom, keď som to stále čítal, tak tá radosť vo mne bola tak väčšia, ona tak stúpala. A potom už som neprežíval len radosť, ale viete, tej radosti som prežíval aj také niečo iné, také lepšie, ja to neviem opísať, ale už to bolo také ešte silnejšie ako to vtedy. A potom čím viacej, viete, som bol v tomto, že som prestal robiť to zlé, čo sa týkalo žiadosti, čo sa týkalo fajčenia, hazardov, rôznych vecí. A som to prestal robiť, aké to bolo ťažké. Tak viete, mňa ešte o tomu viacej prisúvalo tomu Božiemu slovu. A viacej ma to prisúvalo z tento zhromaždenia. Potom ma Boh vyslobodil od futbalu, aby som, viete, namiesto toho, že som prišiel sem, ja som išiel na ihrisko. Mial som sa tam oklamať. Aj to ma vyslobodil Boh a z toho som mal tiež veľkánsku radosť, že som bol víťazom nad tým. Že môžem povedať, nejdem a jedem sem. Viete, ja som mal z toho veľkánsku radosť. Proste, ja to neviem opísať, ale som proste bol z toho šťastný. A stále, keď zvíťazím na niečím, tak stále som vlastne šťastný. A keď vidím, že niečo nefunguje pri mne, keď vidím, že nejaké nervy na mňa prichádzajú, ako som spomínal naposledy, pri tej vlášť, ak si pamätáte, tak ja som s tým bol, čo musel hneď robiť, pretože mi to začalo smrdieť. Ja neviem, či vám smrdí niečo tak, keď viete, keď ste vlášť, keď ste Ježišovi Kristovi a ľúbite Páneša Krista, neviem, či vám smrdí, keď vnímate na sebe, že toto sú nervy, a toto je toto, a toto je toto, a keď vám to je tak ukázané, viete, to je tá milosť Božia. To je tá milosť Božia, ktorá je na vás preto, lebo vy ste ju prijali tú milosť a vy tú milosť aj dávate. A preto vlastne táto milosť vás stráži a vy viete, a toto je dobré a toto nie je dobré. To je tá láska, ktorá vám to ukazuje. A niekedy to bolo takto ukázané od nebeského Otca, táto milosť, že nervy prichádzajú a neviem ešte čo všetko, tak som to hneď odhodil od seba. A hovorím, fuj, toto nie je dobré. A hneď som utíkal do zhromaždenia. A hneď, viete, tá radosť ma naplnila Pána Ježiša, že lebo on bol radosť, ktorá nedal prežívať tú jeho radosť, že to je také víťazstvo. A vlastne z tohoto sa vlastne tak potešujem stále, a to nie že len tedy, ale teraz, či to je v robote, alebo doma, vlastne, keď máme nejaké tie veci, ktoré sa vlastne, viete, tie, či sa to týka ženy, alebo muža, alebo napríklad mňa, viete, keď prichádzajú nejaké tie nervy na mňa, alebo na moju ženu, tak teraz čo mám urobiť? A teraz na koho stranu sa ja dám? A teraz, ak sa dám na Pána Ježiša Krista, na tú jeho stranu, tak som stále radosný. Viete, mám stále v sebe tú lásku, ten pokoj. A ten pokoj potom môže prinášať aj tej svojej žene. A tá moja žena, viete, ona veľakrát iba urobí to, že ona začne plakať. Červená je ako paprika, začne len plakať. A nič, viete, keď povie to, čo potrebuje povedať, viete, začne veľakrát len plakať a plakať. Alebo aj tak sa deje, vlastne, že keď aj vlastne vyrozpráva sa, tak potom až na druhý deň sa tak uvedomí, Pán mi to tak dá, zjaví, alebo sa aj tak dotkne a potom na druhý deň sa mi vlastne tak ospravedlní a ja tam vidím Božiu slávu, lebo to, ako to je možné, že tá žena z ničoho nič príde a povie mužovi, prepáč, že som ti toto a toto takto povedal. A ja som nič neurobil. Viete, ja som mohol ísť ku ní, viete, ako my muži a ty si čo dobrý na tých žena. A ja som jej ukázal, že ja som chlapa, ja neviem ešte čo. Ale nie, ja som jej povedal, čo som jej mal povedať
ako vytvorila láska niekedy aj kara zlobu, alebo niečo, čo je nesprávne. A vlastne, keď som jej to vlastne povedal, ja som bol ticho, lebo keby som už niečo iné hovoril, tak to by už nie bola len moja žena v niečom zlom, ale aj ja by som bol vlastne bola čom zlom. Ale keď vlastne ja som mal povedať, čo som mal povedať, a už som bol potom ticho. Už vlastne len tá moja žena povedala to, čo vlastne mala povedať. Alebo na preskúšanie mojej viery, alebo proste jej to bolo tak dovolené. Ale čo vám chcem vlastne povedať, ona si to uvedomila. Ona urobila ten krok viery, ona urobila to, čo pán Ježiš naučil, lebo ona je v tom slove. Prišla vlastne, keď si to uvedomila, aj keď to tak trvalo, či až do rána, že na druhý deň, ona si to uvedomila a prišla a ponížila sa. A pán Ježiš presne takýchto ľudí, alebo takéto srdce pán Ježiš miluje. To, ktoré si to uvedomuje, poníži sa, ospravedlní sa. Viete, to takéto srdce pán Ježiš miluje, takéto srdce pán Ježiš prijíma, takomto srdci pán Ježiš, on obýva, on tam je v takomto srdci. Kedy? No keď si ty v ňom, tak pán Ježiš bude potom aj v tebe. Takže to nie je len tak, že ty nebudeš v ňom, v tom slove, a pán Ježiš potom vlastne, že bude v tebe. To celé iba je o tom vlastne, že človek alebo učení musí byť v tom slove, musí byť v tom učení pán Ježiša Krista, aby vedel, že aha, takéto srdce má pán Ježiš, to sú tie jeho myšlienky. A toto nie sú jeho myšlienky. A potom tie myšlienky, ktoré sú pána Ježiša Krista, tie ťa uvádzajú do pravdy, tie ti ukazujú, aha, toto nie je dobré, ako sa teraz správala tomu mužovi. Alebo nie, toto nie je dobré, ako sa teraz správala tej svojej žene. Ospravedl sa jej, povedz jej prepáč, alebo bolo, proste sa poníč. A prečo to mala robiť? No pretože má myšlienky pána Ježiša Krista. Ja sa musím rozhodovať, no a aký myšlienka budem stáť? Na tých, ktoré sú večný život, alebo na tých, ktoré sú do zatratenia pripravené? Viete, lebo to, ja som to tak aj včera uvedomoval, veľmi ma to taký zaujatý som bol tým, že ľudia sú veľmi dotknutí Božou takou láskou, nie je len láskou, ale Boh im dá takú milosť, že sa ich takou nadprirodzenou silou dotkne, a to môže byť aj najposlednejší človek na svete. Proste sa ich dotkne, ale oni potom sú s ním, ale potom od neho odchádzajú. A to je to nesprávne, to je to pokrytectvo, čo ľudia veľakrát robia. Čo vlastne aj bratovi sa to nepáči, čo rozumiem. A viete, tam sa ukazuje to ich srdce. No kde je to tvoje srdce? Kam zablúdilo? Čo sa mu zablúdilo viacej ako to, čo som ti ja ponúkol, som ti ja dal? Nie, proste ja viete, keď aj chcem urobiť niečo zlé, no tak sa mi to nedá, pretože tá láska Božia, ktorú som bol dotknutý, ona ma chráni, ona ma drží, ona mi ukazuje, ona ma proste, ona umrtví všetko to, čo by som chcel ja urobiť. A to preto, bo ja som tak rozhodol. Ja viem, že čo príde, keď ja ráno stanem. Ja viem, že prídu súženia, že prídu tlaky, že prídu zlé myšlienky, ja viem, že prídu boje. Ja viem, že príde zápas, pre mňa zápas, ktorom sa má ukázať buď víťazstvo alebo prehra. Viete, lebo každý učeník má svoje zápasy, každý učeník má svoje to tempo, ktoré musí ukázať víťazstvo alebo prehru. Ale nie víťazstvo, že je moje víťazstvo, ale víťazstvo toho, ktorý je v ňom. Alebo prehru toho, ktorý je v ňom. Lebo Ježiš neprehráva. Ježiš je len víťazí. A preto víťazí, lebo on miluje Otca. On miluje toho, ktorý ho poslal na svet, on ho miluje, pretože taký Otec, taký je Boh, tak taký nie je. Prepáčte. Ale to je o mne, vlastne taký otec, taký je Boh, taký nie je žiadny otec na svete, ani inde. Veď to je jediný z pravdy, alebo svete, alebo ten, ktorý vie, čo ty potrebuješ, alebo ja. On sa ťa nedotkne ako človek, že sa ťa môže dotknúť len takto, vlastne na povrch. On sa ťa dotkne do tvojho myslenia, on môže vstúpiť do tvojho srdca. On ťa môže vyslobodiť od nemožné. On ti môže dať slobodu aj od nemožné. A on ti môže dať aj nemožné. A to nemožné, viete, pre veľa ľudí to je tá večnosť. Viete, to nemožné, čo nikto nemohol urobiť na svete, to nemohol nikto. Diabol, anjeli, to nemohol nikto urobiť tú večnosť pre mňa a pre teba, to mohol urobiť len Boh. A to len tak, že poslal svojho syna a každý, kto uverí v neho, ten bude zachytať, bude vytrhnutý z toho zlého, z toho žiadosti a toho, čo ho ťahá do pekla, do zatratenia, a bude preniesený tam, kde do večnosti. Tá viera ho tam preniesne, tá láska ho tam vlastne preniesne. Ale ja musím byť ten, ktorý už teraz na zemi, aj síce som v tom tele hriešnom, lebo sú v ňom tie žiadosti, ale ja mám ukazovať tú lásku nebeskému Otcovi, a to tak, to sa nedá ináč, že neviem, ako mu mám ukazovať lásku, najprv tom Božom slovu. Ja musím byť tom učení Pána Ježiša Krista, a to preto som ja mohol prijať tie myšlienky, aby som ja mohol mať tie myšlienky, mohol byť ich vlastníkom, aby keby tu hociaké situácie, hociaký zápas pre mňa,
Hoci aký, ja teraz neviem, ja viem, aby ste teda neboli z toho pomilení, čo sa týka futbalu, nemyslím o takýchto zápasoch, ja hovorím o duchovných zápasoch, pretože každý učeník, každý kresťan má zápasy duchovné. On musí zápasiť. Viete, není žiadny, alebo ja nepoznám aspoň takého učeníka, alebo kresťana, alebo niekoho, koho pán Ježiš vyučuje, ktorý nemá bojovať. Každý má bojovať. Ale každý má robiť, učeník Ježiša Krista má robiť to, že on je ten ponížený, pokorný, že on sa k nemu iba utieka a vtedy víťazí. Vtedy on nemôže zlyhať. Pretože prečo nezlyha? No aké to je zlyhanie, keď človek uteká k Bohu? Ako? No vlastne do tej komórky, keď tam je sklonený, keď tam dáva svoje srdce a povie, ja nevládzem, oče, alebo ja neviem, ako ho nazveš. Proste nejako ináč. Hrdina, alebo víťaz, alebo kráľ, alebo už neviem ako. Ale proste ideš a odovzdáš sa. A on vidí tú tvoju slabosť. A keď vidí tvoju slabosť, on vtedy zasiahne do tvojho života. On vtedy zasiahne do všetkého okolo teba, čo tam je. Viem, a ako to viem? Viem preto o tom a preto o tom aj hovorím, pretože som to tak robil. Viete, veľakrát a strašne veľakrát. Môžem povedať, že ešte ani raz som si nedokážel s tým takým slúžením, ktoré prechádzam, alebo som prechádzal, alebo aj vtedy, alebo teraz, alebo aj pod, aj čo bude, tak ja si s tým, ja si to uvedomím, že s tým nedokážem si poradiť. Viete, ja som bol ten prvý hriešník na svete, keby Boh voľačo by ma neohradil, alebo ktorý by ma nechránil, alebo voľačo by nerobil. Ja neviem, ako by som ja mohol hovoriť Božie slovo, alebo mohol vlastne voľačo robiť, alebo mohol byť učeníkom. Ja tomu nerozumiem, ja len rozumiem tomu, že Nebeský Otec ma ľúbi a že tá s tou láskou to všetko robí. Tá jeho láska, viete, ona všetko dokáže a ja sa len na tú lásku jeho spolíham, že Otecko ma ľúbi, dal mi svoje slovo, ja ho ostriham, ja ho mám v svojom srdci, ja ním rozmýšľam. Stále keď vlastne prichádza, tak ja viem, aha, mám teda myšlienka na môjho Otecka. Prečo? Lebo prichádza niečo, čo ma chce zbaviť od tej myšlienky od Nebeského Otecka. Tak ja viem, že teda musím ešte viac na ním rozmýšľať. Ako ma veľmi ľúbi a čo pre mňa urobil a robí, ako ma ohradzuje, ako ma občerstvuje stále, lebo je dusno. A tak ma občerstvuje, aby som sa nezadusil. Nielen tu na telesnom svete, ale aj v duchovnom svete. Občerstvuje moju dušu, mojho ducha. On ma nevodí tam, že kde sa budem ja dusiť. On ma vodí tam, kde ja budem dýchať čerstvo. Ako to čerstvo nie len tak, že telesne sa nadýchnem, ale ten duch, že bude môcť dýchať. On sa môže prejavovať. On môže robiť tie veci, ktoré sú tie nadprirodzené tie veci. A to nadprirodzené veci sú nie divý zázrak alebo nie takéto niečo, ale s tou látkou sa môže prejavovať. Ja môžem mať istotu, ja môžem vedieť, aj keby ma bola to mi dala, ja neviem, čo spravil so mnou, ale ja nemôžem proste povedať, že to tak není, keď ja to mám raz v sebe, že to tak je. Keby som bola, že tak nie, tak som bol klamán, viete, aby som zaslúžil smrť. Tak by som vlastne mal vlastne takúto myšlienku. A ja vlastne to vlastne takto pozbudí, ja vám hneď aj poviem aj slovo, len vám toto preto hovorím, pretože, viete, je aj taká doba, je aj tak, neviem, či to vy tak vnímate, ale prichádzajú rôzne také situácie, alebo také súženia prichádzajú, také nervy na človeka prichádzajú. Prichádzajú zlé myšlienky na teba, nervy, hnev, a ten zlý vlastne ukazuje, a hnevaj sa na toho brata, a na tú sestru, a teraz posudzuj súď, a rob vlastne všetko to, čo není tomto mojom duchu poníženom a milosrdnom. A všetko toto iné rob, čo týka sveta, svetských žiadostí, tvojich žiadostí a neviem ešte čo. A preto to tak viem, že takto chodí, pretože to vidím na svojich blízkych. Nie jedná sa teraz za moju ženu, a na svojich blízkych vidím, ako medzi nich prichádzajú zvady, nervy, hnevy, rozdelenia. A všetky tieto veci, ktoré sú napísané v Biblii, že to je vlastne čo vlastne, ktorý učeník alebo človek nie je toto duchu Kristovom, tak ten má vlastne iné ovoci. A to znamená, čo je napísané tam, ktorý tam sa znamená, že Galatianom, tam napísané aj ovoci ducha, ale aj ovoci toho zlého vlastne. Tam sú sekty, žiadenia, rôznice, a nervy, hnevy a tak ďalej. Zlé myšlienky, vraždy, cudzoložstva, smilstva a kadečo zlé. A vlastne vidím, že toto pôsobí ozaj. A vidím, že to najviac pôsobí, viete, preto, pretože diabol, viete, on vie, že už je malý čas. Že proste už nemôže sa tak, ako keby tak rozťahovať. Alebo nemôže už robiť to, čo robil vlastne predtým. Viete, že má už každého pod kontrolou. Už vie, že teraz ľudí, alebo že vchádza taká sila vlastne sem na tento svet, ktorá ľudí chce vyslobodiť, uzdraviť, priviesť k Bohu. On to vie, lebo on je aniel, on to vie toto, že Pán Ježiš prichádza. A že budú mnohí zachránení, že budú mnohí vytrvovaní.
Prečo? Lebo tá sila lásky ich zachráni. A každý, ako je napísané, každý to bude vzývať meno Pána Ježiša Krista. Bude zachránený, bude vytrhnutý. Proste bude Pán Ježiš, bude ten, ktorý sa zmiluje nad tým človekom. A diabol vlastne to všetko vie. A príde diabol o mnohých. Ale teraz, viete, nechcem hovoriť teraz o veciach, ktoré sa netýkajú kresťanov, ale ja chcem najmä hovoriť o kresťanov vlastne, že na kresťanov to ešte viacej plýva. Viacej to vlastne na nich tak prúdi alebo útočí. A to preto, lebo oni sú bližšie k Bohu ako tí ľudia, ktorí vlastne nie sú cirkva, alebo nie sú tom spojení s Božím slovom. Proste nie sú tej láske, proste nie sú posvecovaní, ale proste sú stále v tom istom zlom. A nosia vlastne na sebe ten batok. Ty vlastne si človek alebo učeník, ktorý si odovzdal, alebo zdal sa toho batok. Lebo si uveril tomu, že ten batok hriechov zobral Pán Ježiš na seba a išiel za teba, za mňa, až na ten kopec Golgoty. On to tam za teba vyniesol, Pán Ježiš. Ja neviem o kríži, že zobral Pán Ježiš na seba ten kríž. On duchovne, pretože hriech nemôžeš chytiť do ruky. Skúsi chytiť hriech do ruky, či sa to dá, to sa nedá. Ale Pán Ježiš, on to duchovne, keď tie hriechy celého sveta zobral na seba a vyniesol to tam na ten kopec alebo na ten vrch Golgoty a tam bolo to všetko pribité, ukrižované. Bolo to tam všetko zabité. A on potom stal z mŕtvych, už nie podľa tela, ale podľa ducha. Viete, on už stal duchovne, on stal v nebeskej sláve. Také telo mal vlastne podľa nebeského Otca, tej sláve už. Inakšie ako to telesné vlastne, čo má. On to vysliekol a viekol si niečo duchovné. Ja vám to vlastne preto hovorím, pretože viete, aby sa potom nečudovali, keď prichádzajú na nás všelijaké tie veci. Čo sa týka hnevy, nervy, zlé myšlienky, alebo všelijaké, neviem, zlé veci. Ale ty si ten, alebo ja som ten, ktorý musím v tomto bojovať. To neznamená, že ty neurobíš chybu, ako mnohokrát tu počujeme. Stane sa, že urobíme chyby. Ale tie chyby majú byť to, čo nás má pozbudiť tomu ísť viacej za tým, ktorého nasledujeme. Viacej ísť proti tomu svojmu zlému. Viacej proti tomu tak, to si taký odpor tomu tak urobiť. Neviem ako vy, ale viete, ja mám psíkov, som rád, že mám tých psíkov doma, pretože mi mnoho vecí ukazuje podľa ducha. Viete, tí psíkovia, keď idem s nimi von, oni jedno iba preto idú von, pretože oni sa tam idú vyšpiniť. Oni sa tam idú vyberať, vyšpiniť a potom naspäť domov. Viete, toto je ten vlastne pes, ktorý musí, viete, keď ho máte byte, tak vlastne musíte s nimi ísť von. Tam sa vyšpiní, tam sa vyvála, pretože srst si musí vlastne tak si očistiť, pretože keď sa tak vyvála, vlastne tej tráve, vlastne tak si čistí takú tú srst. Alebo hryzie do nejakých driev, alebo aby si tie zuby plúsil. A vlastne tak sa čistí ten pes. A vidím vlastne, ale potom vlastne sa vráti vlastne domov. A vlastne vidím a vlastne na tých psoch, že na tých svojich, že veľakrát vlastne to, veľakrát to vlastne tak aj v duchovnom svete, že my, alebo poviem tak poznám seba, že my vyjdeme vlastne vonku vlastne podobne ako ten psík vlastne, že robíme tie zlé veci. Aké? No špiníme, ale my si neuvedomujeme to, že to je zlé sa špiniť, že to je zlé a ísť drevo. Prečo? No lebo nie sme psík. Nie sme zviera, ale sme vlastne ľudia. Sme ľudia, ktorým dal Boh slobodné rozhodovanie. Sme ľudia, ktorým dal Boh slobodnú vôľu. Rozhodni sa, ako chceš, ale toto je pre teba dobré, aby si vedel. A toto je pre teba zlé. My to vieme, čo je dobré a čo nie. Pretože Boh nám dal slobodné rozhodovanie. Adamovi aj vedal tie slobodné rozhodnutie. On dal im slobodnú vôľu. On ich nenútil, púšte teraz takto, alebo rozhodni sa teraz takto. On dal slobodné rozhodnutie, pretože on je dobrý. On je spravodlivý. Veľa ľudí hovorí, a prečo toto Boh dovolil, že tam Eva a Adam toto urobili, zrešili a tak ďalej a tak ďalej. No preto Boh je dobrý. On je svätý, on je spravodlivý. Aká by to bola spravodlivosť, keby on vlastne dal zákon, že takto robte. To Boh takýto nie je. Boh má múdrosť. Boh vie takého človeka, aj keď zrešil, ale viete, on nám ukazuje svoju slávu. Ako? Že aj takého človeka hriešného dokáže vyslobodiť od hriechov. Len musí veriť jeho hlas, musí veriť jeho slovo. Musí poslúchať jeho slovo. A keď poslúcha niekto jeho slovo, tá on má moc vyslobodiť od zlého. On má moc vyslobodiť od hriechu, keď niekto poslúcha to jeho slovo. Preto ja vám chcem tomu pozbudiť. Môžeme si otvoriť Jánovo Evanjelium 1. kapitolu. Evanjelium podľa Jána a 1. kapitolu. Viete, tam je také slovo, ktoré poznáme. Viete, ja si ho každý deň musím opakovať, ja bez toho slova nemôžem zasať. Nie, že tak je, ale tu je nám od tohto Jána, od tohto učeníka Pána Ježiša Krista, tu nám je také niečo ukázané, čo môže prijať nie silný, múdry, ale čo môže prijať len taký obyčajný človek, taký, ktorý si uvedomuje, že
že áno, to tak je. Že proste Boh toto takto urobil, áno, tak je. Proste sa nehádaj, nejde do nejakého sporu, nejde do nejakej rozkršky, ale proste je pokorný, proste tak uvedomuje, áno, to tak je. A to taký pokorný, proste ako Pán Ježiš hovorí, že ak nebudete ako deti, nikdy nebudete do Nebeského kráľovstva. A tu je také slovo napísané v tej prvej kapitole, v tom Jánovho evanjelia. Na počiatku bolo slovo, a to slovo bolo u Boha, a to slovo bolo Boh. To slovo bolo na počiatku u Boha. Všetko postalo skrze Neho. A bez Neho nepostalo ani jedno z toho, čo postalo. V ňom bol život, a ten život bol svetlom ľudí. A to svetlo svieti vo tme, a tma ho nezadržalo. Tak poďme ďalej. Viete, tu je napísané niečo o slove. O slove. O akom slove? No o tom Kristovom slove tu je napísané. To je to slovo, ktoré vyšlo z tej lásky. A o tom tu hovorí, že na počiatku bolo slovo. A to slovo bolo u Boha, a to slovo bol Boh. Preto tak hovorí Jan, že to slovo bolo u Boha, pretože to slovo, viete, vyšlo z lásky. Ono bolo u Boha, ono vyšlo z lásky a vyšlo. Viete? A to slovo vlastne bol Boh. A ja vám to vlastne teraz chcem ukázať taký dvor, alebo taký váš pohľad obrátiť na to slovo. Pretože slova, alebo čo som vám hovoril, to je ten úvod teraz, tak vlastne to bolo o tom, že ako je veľmi dôležité mať tie myšlienky, pretože keď máš myšlienky Kristove, tak vieš jedno, že si Bohu ukrytý. Že Boh je s tebou, ty máš tú istotu, ako som ja hovoril, že mám istotu, že ja viem, že môj Boh so mnou, aj keby mi povedali, že musíš to bolo, alebo to sa môže stať, alebo môže byť, ja neviem, zabitý, alebo čo, tak daj by som hovoril, že není, keď ja by som mal tú myseľ, že on je. Že proste, viete, to by som bol klamár a hár, keď to bolo, že není, keď ja viem, že on je, som si vlastne toho istý, pretože tú istotu mám vo svojom srdci. Viete, a preto som z toho istý, pretože to slovo, viete, ako tu nahovorí, ako vám tu nahovorí tento apoštol Ján, že na počiatku bolo slovo. A toto slovo, keď ty vlastne máš vrite vo svojom srdci a ty príjmaš tieto myšlienky, ktoré boli na počiatku u Boha, viete, tie lásky, ktorá bola už na počiatku, a ty tomu veríš celého svojho srdca, že Boh existuje, že Boh je. A veríš tomu, že ho poslal svojho syna. A teraz tie myšlienky toho Pána, keď sa prijímaš do svojho srdca. Prijímaš ich, pretože vieš, že všemohúci Boh sa ti ukazuje. Že ti dáva večný život, že ti dáva lásku. Že akú lásku? No, že ti odpúšťa tvoje hriechy viny. Chce vyslobodiť tú tvoju myseľ. Chce ťa zobrať z temnoty a priniesť do svojho svetla. Chce ťa zobrať zo smrti a dať ti život. Takéto myšlienky dáva Pán Ježiš cez to svoje učenie. A ja som to tak vnímal, keď som čítal tie evanjelia, alebo potom aj tie ďalšie veci, čo sa tam tie listy Pavlové a tak ďalej, skutky apoštolov a tak ďalej. Tak som tam vnímal za týmto všetkým lásku, som tam vnímal za tým, že proste ja som slobodný, že ja patrím Bohu, že ja som s Bohom a že On je so mnou. Ja za týmto toto vždycky vnímam. A potom ešte takú smelosť naberám tom, keď tam ešte čítam všetky tie veci, ktoré oni tam prežívali. A teraz, keď sa za to modlím, viete, som o to nič iné nerobil, len to, ja to posúvam viacej k Pánu Ježišu Kristovi. Ja to tak, že ja musím viacej byť v tom slove, lebo mňa to zaujíma. Prečo ma to zaujíma? Lebo ja som voľačo spoznal. Čo tam spoznal? No voľačo sa vo mne pohlo, keď som ja ostrial tie slova. Keď som ja ostrial tie evanjelia, tie listy a toto všetko. Voľačo so mnou sa stalo. Voľačo so mnou urobil to v mojom srdci. Viete, som sa tak zastavil, keď som to čítal a povedal som si, aha, no toto je také, nie zaujímavé, ale toto je také, toto ma zaujíma toto. Toto ja potrebujem vedieť ešte takú lepšiu, takú istotu mať tomto. A potom vás, keď sa na tým tak zamýšľam, tak sa ťa Boh dotýka, on ťa začne ti dáva tie informácie cez to slovo, ale ti to tak potvrdzuje, s tým sa ťa dotýka ten Boh vlastne. Viete, ja poviem vám to takto, viete, ja keď čítam slova nejaké, alebo to učenie Pána Ježiša, alebo hocičo v Biblii, tak zároveň vlastne, keď čítam Božie slovo, a dokonca niekedy sa stane, že niečomu tam nerozumiem, nejakému tomu slovu, aj keď to niekde hľadám na internete, alebo ja nerozumiem mu, tak vždycky príde Nebeský Otec a s takou láskou sa ma dotkne a tá láska mi povie, ale to je toto. Viete, nepočujem hlas, alebo nejaký dotyčnová poškrapka, ale proste ja viem, že tá láska toto myslí. Ja proste to viem. A to prišla iba láska. Nepočul som žiadne hlasy, len tá láska mi za to je toto. A ja viem, že toto znamená to. A niekedy ešte takto je, že keď tá láska vlastne ma aj dotne, potom nikdy to ešte neviem ani len povedať, vysvetliť, pretože tá láska, viete, to je niečo nevysvetliteľné. Ako Pavol apoštol hovorí. Môžem hovoriť ľudskými jazykmi, anielskými, aj toto všetko.
ale to láska Božia, to je niečo, to je, čo teraz mi okrem, je to niečo čiastočné. Čiastočné, to je niečo, nie som bola malé, ale to je niečo, čo my nepochopíme ešte tak s takou tou našou myslou. Ale my keď vnímame a vieme, že aha, tak, že Boh je, tak máme sa hrnúť za ním. My, viete, každý jeden z nás sme tu preto, pretože vieme, že voľa čo sme prežili, voľa čo sa stalo s nami, voľa čo sme boli pohnutí, Boh voľa čo s nami robil, alebo voľa čo nám zjavil, alebo nejaký zázrak urobil, div, alebo neviem čo. Ako vlastne mňa sa dotkol Boh. A preto ho hľadám, preto ja chcem ísť za ním. Preto ja sa hanbím, keď robím niečo zlé. A ja viem všetko, čo je zlé, to je pokrytectvo. A viete, žiadny muž nechce byť pokrytec. Žiadny muž, alebo ani žiadna žena nechce byť ten, ktorý, že si tak, že to vedieť, že ja som pokrytec, alebo žena vlastne tiež pokrytec. Prečo? Lebo ja neposlúcham Božie slova. Čo ma uzdravil, ma vyslobodil, on mi pomohol, on ma pozbil, on mi odpúšťa moje hriechy, viny. A ja mu čo robím? Ja otráčam sa mu chrbtom. Ja robím niečo, keby on ma nevidí, alebo ja môžem, alebo proste taká pícha, nie teraz hovorí konkrétne nejaké veci, proste pícha tam. A to znamená to, že to je pokrytectvo, pretože ty robíš prvý podobenstvo zase. Viete, predstavte, že nejaký človek ti pomôže s niečím, to je jedno s čím. A teraz ten človek ti pomôže a ten človek príde za teba a povie ti, prosím ťa, pomôž, ja neviem, teraz tašku zodvihnúť. A ty povieš, nepomôže ti. Pri tomu môžeš pomôcť, ale nepomôžeš. Čo by to bolo? No tam by sa ukázalo to pokrytectvo. Že ty si neuvedeš, ale však on ti pomohol. Prečo mi nepomôže ty? Viete, a to som povedal teraz také, som teraz vymyslel také podobenstvo, ale to nie je dobre, to je pokrytectvo. Každý zdravý rozum, viete, by mal pomáhať, by mal robiť to, čo vie, že je dobre, tak mal robiť to, čo je dobre. Viete, Eva, vám musím aj toto povedať, Eva, keď bola vlastne v tom raji, keď Pán Ježiš vlastne dal toho raja, a vlastne bolo jej povedané od nebeského otca, že z tohoto stromu môžete, ale z toho stromu vlastne nejedzte. Ináč všetky tí stromu môžete, len z tohoto stromu vlastne nejedzte, lebo potom vlastne budete, vlastne, že zomriete, ale proste, že budete vedieť, čo je dobré a čo nie, a tak ďalej. Nie je presne, kto tam bolo napísané. Ale proste ich upozornil nebeský otec na ten strom. Oni vedeli, že čo im nebeský otec povedal. Lenže potom Eva urobila tú vec, že sa dala nachytať. Dala sa zviesť. Ako sa dala zviesť? No tá sa dala zviesť, že urobila to pokrytecké rozhodovanie. Vedela, že to, čo hovorí Boh, že je dobré. Ale ona aj napriek tomu, ona sa otočila mu chrbtom. Viete, ona sa otočila chrbtom. Ako je sa mu otočila chrbtom? No takto je, pretože neposlúchala Božie slova, lebo by sa keby poslúchala, tak by sa neotočila chrbtom Bohu, ale diablovi. Viete, ani by sa s ním nerozprávala, proste by nemala s ním nič, iba by sa mu otočila chrbtom a robila by nejaké iné veci, ktoré mala tam robiť. A aj vlastne aj zadám. Lenže nie, ona sa otočila chrbtom Bohu sa otočila chrbtom a obrátila sa k diablovi a jeho počúvala. Nie, či bolo to podobe hada, diabol, vtedy tam vlastne to mali. A vlastne sa tak zbúrila proti Bohu. Či prečo? Lebo urobila niečo, čo je pokrytecké. A Boh nemá rád pokrytectvo. Viete, Dávid nebol pokrytec. Viete, hovorím o tom služobníkovi, čo aj máme o ňu napsané v starej zmluve. Viete, a ten Dávid, viete, on nebol pokrytec, on činil tú vôľu Božiu. Áno, urobil chyby. Viete, to, že si sa nedá, že to bol vojak, sa nedá, že bol Uzariáš, alebo tak nejak sa volal, a vlastne vzal si vlastne tú jeho ženu a jeho poslal vlastne do takého boja, ktorom vedel, že to nedá ten boj. A ja pri tomu ho tam poslal. Viete, ale viete, ja aspoň to tak ja vnímam, a to tak podľa toho tak pamätám, že Dávid to ľutoval, on bol takého srdca. Preto Boh povedal, že Dávid je podľa môjho srdca. Pretože on robil niečo, čo sa Bohu ľúbi. Viete, on hneď utekal za nebeským mockom, on vedel, že bez Boha, že on, že to je nič s ním. Preto všetké víťazstva, ktoré mal, on vedel, že za týmto stojí Boh. On vedel, že všetko, čo mal, za týmto stojí Boh. On vedel, že aj chybu urobil. On vedel, že chybu urobil. Viete, on vedel, že čo tam vlastne čo spravil. Ale, viete, potom s tým aj volá, čo vlastne robil. A ja som vám preto poukázal aj tohoto Dávida, pretože aj my sa musíme naučiť nejaký spôsob života, žiť na tejto zemi. Na tejto zemi je veľmi ťažké žiť. Ako to je, že je veľmi ťažké žiť na tejto zemi? Pretože Adam a Eva, viete, boli v raji. Viete, to bolo raj. Ale diabol tam prišiel v podobe hada. A viete, Boh je spravodlivý. Ak sa pýtate, že prečo tam bol diabol, no preto Boh je spravodlivý. On neurobí to, že on odsúdi a zabije. Boh taký nie je. Viete, Boh, on je taký spravodlivý, aký nikto nie. On je spravodlivý, pretože on je svätý. On má múdrosť nad spravodlivosťou. Viete, ak si niekto myslí na svete, alebo sudcovi, alebo neviem kto, nejaká vrchnosť, že je múdra. Viete, Boh je ešte múdrejší na všetky vrchnosti, pretože najvyššia vrchnosť, ktorá môže byť, je vlastne nebeský otec, je Boh. Pretože on dal všetky vrchnosti, ktoré sú teraz. Aj vo svete, aj kade.
a my sa vlastne máme podriadovať. Preto, pretože ich on ustanovuje tie vrchnosti. Preto sa vlastne máme podriadovať. A vlastne, keď to vlastne my vieme, že vlastne, že oni boli v raji, až takéto sa im niečo deje, tak o čo skôr, keď to my, keď nad tým my rozmýšľame, áno, sme učeníci, hovoríme, že milujeme Pána Ježiša Krista. Je nám ukázané o tých evaniel, aké je u nás, čo teda my čítame. Na počiatku bolo slovo, a to slovo bolo u Boha, a to slovo bolo Boh. Vieme, že nejaké slovo, aké slovo, no to Kristové slovo je Boh, pretože všetko, čo hovoril Ježiš, to bolo všetko o Otcovi. To bolo všetko, viete, čo vychádzalo z Ježiša Krista, preto aj Pán Ježiš hovorí, že vo mne je Otec. To nie je ja hovorím, to Otec. Tie slova, ktoré ja hovorím, nie sú nejaké, neviem aké, ale sú duch a sú život. A potom tam hovorí, že ak sa nemohol, tak neviem teraz presne povedať, ale vlastne každý modlite mi sa má modliť duchu a pravde. Viete, to sa nedá modliť ináč, v nejakom, v takýchto myšlienkach, takomto duchu a pokrytecké, alebo neviem čím, pretože keď sa ten človek modlí, tak si niekde nemyslí, že niečo dostane od nebeského Otca. Pretože on môže dostať, ale podľa toho dostane, ako sa on modlí, od toho jedine dostane. A to nebude nič dobré, ale zlé. Pretože to, čo dostane, tak toho zavedie nie k Bohu do večnosti, ale do zatratenia a bude to len dočasné. Tomu znie, tomu zvedanie. Tak nás učí Pán Ježiš. Ale tu máme vlastne také tajomstvo napísané o tom slove, ktoré máme prijímať, tie myšlienky Pána Ježiša Krista. Že všetko postalo skrze nich, tie myšlienky. A bez tých myšlienok, bez toho slova nepostalo nič z toho, čo postalo. Že iba v nich bol život a ten život bol svetlom ľudí. A to svetlo svietivo nad malo nezadržalo. Viete, my a chceme a hovoríme, že sme Kristové učeníci, že ideme za ním, že sme jeho nasledovníci, že my sa od neho učíme, že patríme jemu. Tak iba jediná možnosť je, ako to dokázať, tá, že ty budeš mať myšlienky v sebe a budeš svetlo a budeš, ako je tu napísané, budeš mať vlastne to, že ty si vlastne povstal a stojíš, prečo? Lebo máš v sebe to slovo Pána Ježiša Krista, ale zároveň budeš mať v sebe ten život. Aký život? Ten nižšou život budeš mať v sebe. A ten nižšou život budeš mať v sebe, že keď budeš vlastne v tomto duchu, v tom slove, vlastne budeš v ňom a ty vlastne budeš potom v tom duchu a ten duch, ktorý je v tebe, pretože ty si nadobudol to spojenie s Bohom, s tým všemovcím, s tým svetým, ty sa posvetuješ, ty si stále v tom slove, ty si ten, ktorý bojuješ a ktorý znášaš dobre aj zlé a preto potom vlastne môže byť aj svetlom ľudí, aj ľuďom môže vlastne potom svietiť. Už tedy nerobíš hambu nebeskému Otcovi, pretože ty robíš všetko, ako máš, ty robíš všetko po poriadku. Ako paníš on učí, ty to robíš všetko podľa toho poriadku jeho. To znamená, čo týka tej lásky a toho slova a tak ďalej. Ty to robíš všetko po tom poriadku a ako nebeský Otec vlastne ustanovil. Čiže podľa toho to vlastne máme robiť žiť. A vlastne keď to tak robíme, tak potom vlastne sme aj svetlom, aj solou vlastne a sme na slávu Božiu, pretože tým ľuďom, ktorí možno my si myslíme, že oni vidia niečo zlé alebo neviem, proste niečo iné, ale oni budú vidieť vlastne Božiu slávu. Uvidia svetlo, uvidia niečo, že proste, že tam je život. Oni to budú vedieť, že tá, oni majú život. Nemajú hociaký život. Však oni majú starosti také ako my, ale my s tým prechádzajú. Oni nepanikária ako my. Ale proste budú mať, neviem, viete, lebo učení má ešte väčšie slúženie ako ten, ktorý není učení. Ale oni tí neveriaci, oni budú vidieť na mne alebo na tebe niečo, čo oni tak nerobia. A toto im bude mať, toto im má vlastne priťahovať vlastne Bohu. Toho, že ty si tam svet, ty si tomto, ako je tu na nás, čo nám to odhaluje tento ja, čo nám tak ukazuje, pretože on bol v takomto spojení, alebo v takomto spojení s Pánom Ježišom Kristom, on to pochopil. A nám ukazuje, že aké to slovo má význam, aké to slovo má moc, že to slovo musí byť nie vedľa teba, na tebo, pre tebo, alebo niekde. Ono musí byť v tvojom srdci, aby si mohol sa vedieť rozhodovať správne, aby si mohol vedieť, za koho bojuješ. Viete, lebo takto nevieme, za koho bojujeme. Viete, teraz hovoríme, ideme bojovať. Ideme za Pánom Ježišom Kristom, áno, halleluja. Ale popri tom nevieme, čo hovoríme, ani kam ideme. Pretože každý učeník, keď aj hovorí takéto niečo, on musí vedieť, kam ide. On musí vedieť to, čo ide, alebo na akom strane je, alebo proste čo sa bude diať. Lebo ja vždycky viem, že keď ja otvorím Božie slovo, že čo príde. Že príde môj zápas, ktorom sa budem ja musieť ukázať, že kde je to moje srdce. Lebo tam bude ten môj poklad. Tam vždycky príde ten zápas, ktorom ja mám ukázať buď víťaza Pána Ježiša Krista, alebo ukážem diabla, že on je môj otec, alebo on je môj pán, alebo niečo. Tam, viete, to je len o tomto. Každý veriaci, každý kresťan, alebo učeník, alebo neviem, sa to ešte nazýva,
Víte, tak každý vlastne má ten svoj zápas, svoje zápasy, svoje také skúšky, alebo aj neviem, ako to nazvete, ale proste má takéto svoje boje. Ale tie boje nie sú o tom, aby si prehral, zlyhal. Však potom Pán Ježiš ti dáva preto boje, aby si zlyhal, padal. Pán Ježiš prečo, keď mal boje, tak neprehral, nezlyhal, ničo. Však Pán Ježiš nebol nejaký odborník proti hriechom, ale on bol odborník v tom, že on poznal Otca. On bol odborník, on bol ten múdry preto, pretože on poznal Otca nebeského a činil jeho vôľu. A tí všetci, ktorí boli na zemi, ktorí činili, ktorí robili podľa proti Ježišovi, preto neboli múdri a preto boli mokrici, preto podľa Pána Ježiša Krista, pretože oni nebrali to, čo hovoril Ježiš. Prečo nebrali to, čo hovoril Ježiš? Pretože Ježiš nemal múdrosť, ako mali oni. Že oni aj toto, všetko oni mali. Farizovia, zákonníci, saducejovia, všetko bolo, muselo byť podľa nich a ešte dokonca tam bola ešte aj závisť ich srdci, lenže oni stále museli mať pravdu. Pán Ježiš nemal takúto pravdu, ako mali oni. Pán Ježiš mal pravdu tu, že ho pozná Otca. To bola jeho pravda, že on činil tú jeho vôľu. Podľa toho, ako vlastne bolo o ňom napísané. On znášal, to bol ten syn poslušnosti Pán Ježiš, lebo on znášal aj to zlé, čo na ňu prichádzalo. A bolo viacej toho zlého ako toho dobrého. Viete, to dobré, čo bolo iba, čo sa dialo s Pánom Ježišom Kristom, to bolo iba to, viete, že on bol s učeníkmi, že viete, že sa mohol s nimi tak ako keby podeľovať o to Otcovo. Viete, že on im mohol, že proste mohol im ukazovať nejaké veci od nebeského Otca. Pretože tí, ktorí ku nemu aj prichádzali, či tí ľudia, ktorí aj chleba rozdal, aj ryby, a neviem ešte všetko, čo im uzdravovali, aj neviem ešte, čo im robil, ale najbližší aj tam boli vždycky pri ňom títo učeníci, o ktorých máme vlastne evanjelium. Oni boli vždycky tí prví pri, alebo blízkosti jeho Pána Ježiša Krista. Však Pán Ježiš komu povedal, že choďte a rozdajte im tie chleby alebo ryby? Však nepovedal tým učeníkom, no poďte za mnou vy 50 tisíc alebo niekoľko tam bolo, teraz to iba vymýšľam. Viete, a nájdete sa, poďte ryby mňa, zoberte si odo mňa sami. Ale on to povedal svojim učeníkom, tých, ktorí mal vlastne pri sebe, čo aj evanjelium máme napísané, a im povedal, choďte a rozdajte im. Lebo tí ľudia nemôžu prijať len tak odo mňa niečo. Oni musia od vás prieť. Prečo? Lebo viete, ono u Pán Ježiš už pripravil na evanjelia. Na to, čo už máme teraz napísané. Viete, my sa musíme naučiť veriť týmto učeníkom. Pretože toto boli učeníci, ktorí sa učili ako ty a ja. Lenže tí učeníci, viete, oni urobili niekedy dobré, urobili niekedy zlé. Oni sa učili na tých svojich chybách. Pán Ježiš im ukazoval, oni to prežívali skutočne tej búrky. Prežívali skutočne tie utrpenia, proste boli balicovaní, bití. Teraz, viete, keď sa to ja teraz predstavujem a včera sme boli v Bystrici a ja som tam mohol smelo vydávať svedectvo. Viete, ale nemohol, že smelo, pretože som mal takú trému, viete, pretože tam boli veľmi múdri ľudia, viete, tam sú inakšou múdrosťou na tom, ako, viete, ja neviem, či mám vôbec nejakú múdrosť, a tam sú múdri bratia a sestry. A tak som nedel, môjim páni, čo mám teraz im povedať, že oni všetko vedia, však. Čo mám teraz povedať? Tak som povedal tam vás do tvojich rúk, že stane tvoja vôľa. A že ty, Pane, ak chceš niečo urobiť, tak urob. A nebeský otec, viete, keď som tam stál, niečo to bolo podium alebo niečo to bolo, viete, som si pre teba jeho oče, že ty si teraz som, ty ma tam ľúbiš a nie by som sa to ani pozeral, viete, ale stále som pre toho jeho. Ako som hovoril, tak celý čas som mal iba jeho hlade, že ty si so mnou. A potom som, a neviem, nebeský otec ma zatrel, pretože by som ho zase to predtiaľo, to slovo, čo už som mal pripravené hovoriť aj iné slovo, ktoré mám rád tam, čo v 91. žalme tam od toho 14. verša, že láskou vlastne sa vyhnúť Bohu a tak ďalej. A ja vám toto vlastne hovorím preto, pretože keby som ja nevedel, čo sa týka bojov, zápasov, čo som teraz hovoril, tak toto, ja by som ako veril, že Boh je so mnou. Ako by som bol schopný, alebo ako by som to dokázal to všetko, to sa nedá, neviem, možno by ste to mali také ľahké, že by ste iba tak šli a hovorili, ale ja som to mal také ťažké, lebo to bolo pre mňa. Preto, lebo ja som tak neuvedomal, ja by som bol rád, keby som bol tak sedel tak na stolička, tak im hovoril to slovo, alebo tak, ja neviem, sedel tak ako oni, ale že vyjsť na pódium a tak, že byť nad nimi a hovoriť im, viete, pre mňa to bolo také niečo také nové, také, že niečo vidím tak každý deň, viete, že idem na pódium a teraz tam bola taká tá, no tie mikrofóny a tak ďalej. Viete, ja keď som prišiel domov, tam len čudom, Pane, čo som tam ešte to povedal? Ja to ani počúvať nechcem, ja to nechcem ani len vidieť, pretože povedal som, čo som povedal, ty, Pane Ježišu, ty s ním bola čo urobí. A som čo pokazal, ty to všetko opravi, ja neviem, prepáč, ja neviem. A ja vám to preto toto všetko hovorím, pretože verím môjmu Bohu.
ja mu verím, pretože ja verím týmto bratom, týmto, čo som teraz, čo mám aj teraz, či toto brata Jána, ja mu verím, že ako to on tam písal, ako to on myslel, ako to viem, pretože čítam, ja tam vidím, že ako on bol opratý na tej hrudi Ježišove, ako to on bral všetko, vidím to na tom Matúšovi, na tých Markovi, Lukášovi, Jánovi, ja to aj na tých ďalších, však to mám všetko v Biblii napísané. Pavol aký bol, však to mám menej napísané, nie že on bol už služobník a neviem aký veľký Pána Ježiša Krista. Ale tam máme vlastne najprv, že on bol taký a taký a potom, že bol služobník Pána Ježiša Krista. A najprv musel pochopiť, čo on bol. Viete, a musel to tak uvedomiť. A už potom nebol pokrytec. Viete, už potom roznášal vlastne dobrú zvesť a dal dokonca mal to srdce. Ako aj hovoril, už nie žijem ja, žijem mne Kristus. A teraz už žijem v tele, lebo viere Syna Božieho žijem, ktorý si ma zamiloval a vydal sám seba za mňa. Viete, on mal takéto myšlienky, tieto myšlienky Pána Ježiša Krista. Viete, lebo takto presne takto, ako tu na Pavol, čo máme na svojej Biblii, takto presne rozmýšľal aj Pán Ježiš. Ako to viem, že predsa Pán Ježiš šiel na kríž. A on tam spomína to, že s Kristom spolu ukrižovaný som. A už nie žijem ja, žijem mne Kristus. A teraz čo žijem v tele, lebo viere Syna Božieho žijem. Však Pán Ježiš nám tiež toto takto ukazuje. A my mu verili, dôverovali. On nás tiež učí veriť. Učeníkov na lodi tiež im tam ukázal, mám tú vieru, o akej hovorí Pavol. A my mu dôverovali, verili Pánu Ježišovi Kristovi. Viete, a to všetko, keď si tak pospájate, tam vám vidie jedna veľká pravda. A teraz čo s tou pravdou urobíme? Po čom budeme žízniť alebo lačnieť? Za čím budeme utekať? Viete, a keď urobím niečo zlé, viete, tak to samozrejme, že to vyznám, alebo proste to ľutujem a tak ďalej, ale to nezabrzdím, až aby som, že teraz stoj, alebo teraz niečo tak, ja neviem, proste zabudni na Pána Ježiša Krista, alebo takéto niečo. Nie, ale keď vlastne vidím, že prichádzame na tie nervy, alebo čo, nemusel som sa na to zmocniť, že som bol čo urobil, alebo také niečo. Ale ja viem, ja vidím, ja si to uvedomujem, že na mňa to prichádza. A už to je ten hriech, keď to len prichádza na človeka, že mi sa to musí a ja to tak mám, že proste ja to je hriech. A ja potom už hneď, aj keď som ešte nič neurobil, ale ja to už vyznávať musím, pretože mňa sa to dotklo a ja chcem byť čistý. Ja nechcem byť ani ničím, ani takým tým najmenším poškvenený, pretože Pán Ježiš on posvedzuje. Viete, on posvedzuje a vlastne ja ako tam Božie slovo hovorím, teraz presne to je napísané, očistujte sa od každého poškvrnenia tela i ducha, dovršujú sa tak svetosť bázni Božiu. A ja preto už keď o čo vnímam nervy, alebo neviem už čo hnev, alebo myšlienky od niekoho, od niečoho, tak ja hneď sa už očistujem a ja viem, ale toto je hriech, to je niečo zlé, fuj, pred tým, hovorím Pán Ježišu, očistí ma tvoja svetá krv. Ale prečo to tak robím, keď to nezrešil? No to nie je, že nezrešil, ale ja si uvedomím, že to všetko okolo mňa, že to je hriech, že to je niečo zlé, až sa ma to dotýka. Dotýka sa to tých mojich citov, alebo neviem už čoho. A chce ma to zabiť, chce ma to zničiť, chce to prebrať vo mne velenie. Viete, a ja musím stávať veľký pozor na seba. Viete, ja nie, že sa mám veľmi tak rád, alebo neviem ako, ne? Mne viacej záleží na Pána Ježiša Krista, na tom jeho slove. A ja preto to tak robím. Pretože ja si uvedomím, že bez, keby slovo prestalo fungovať, tak prestane celý fungovať. Ale pokým slovo funguje, tak aj ja budem fungovať. A preto ja vám chcem tak vás pozbudiť v tom, nedovolím si povedať, že radu, ale tak vás pozbudiť vlastne v tom, že viete, že tie myšlienky, čo najviac vlastne mať po svojom srdci, čo najviac ich vlastne rozmýšľať nimi, alebo sa opakovať ich, aby sme vedeli, že aha, Pán Ježiš takto robí takýchto vecí, alebo proste bojuje, alebo proste, ja neviem, čo teraz vymýšľam, ale proste robí niečo podľa tých myšlienok Pána Ježiša Krista, ako nám on učí. Ja teraz nechcem recitovať tam Matúšové evanjelium a neviem, tam až pokade, alebo neviem z čoho, ale proste tie myšlienky Pána Ježiša Krista, pretože ich je mnoho, mám ich mnoho tu nám poznačené. A proste ich prijať, ja nehovorím, že teraz zaujímavé celú Bibliu na spamäť, ale proste tej situácii, ktoré vieme, že sme slabí, tak tam nájdi tú situáciu, pretože Biblia, to je, ono ti do každej situácii povie pravdu, ono ti do každej situácii povie, urob takto, tomto urob takto, tomto urob takto, takomto smeru urob takto, takomto neviem, situácii urob takto, alebo proste všetko ti tá Biblia povie. Mne to tak hovorí. Ešte dokonca mi hovorí nielen o sebe, ale dokonca, možno sa teraz budete ako
že to nie je dobré, ale dokonca, viete, Nebeský Otec ešte tak urobí, že ešte niekto, že tí moji blízky, ktoré, viete, sú ženy, ešte aj žena musí niekedy radiť, že ako vlastne majú žiť s tými mužmi. Viete, že ako ešte tým mužom, že musím vlastne hovoriť, že ešte ale buď pokorný a tú ženu to prejde. Len to ty musíš vydržať, alebo si muž. Ty máš od Boha vlastne tú milosť, že ty si muž, Boh ťa uznal za muža, ty to máš niesť. Aj dobre, aj zle, ty si ten vojak. Ty sa to tam musíš naučiť žiť, brať. Pretože ak sa nejak nakazí, aj keď žena urobí niečo, že to možno máš pravdu, ale proste urobíš chybu aj ty a nebudeš mať pravdu ty. Tato, keď ty obstojíš, keď budeš ten pokorný, tak vlastne budeš mať pravdu ty a tá žena vlastne to zmení. Je to ukáže svetlo, je to ukáže nebeské Otca, je to ukáže svetlo, život. A proste ty ako muž budeš hrdina a ty mu vyvedieš z tej temnoty, z tej smrti. A takto nejako vlastne musím dokonca ešte aj ženy niekedy poradiť, nie svoje, ale vlastne takej blízkej, nie rodine, ale vlastne takej blízkej a známej osobe a dokonca aj mužom niektorým. A ja vám to preto hovorím, pretože učeníci majú toto robiť. Majú byť svetlo, majú byť celo. Prečo? Pretože keď hovoríme, že my učeníci, že my nasledujeme Pána Ježiša Krista, tam máme mať toto. A to tu inak je presne bola v tomto poriadku. Všetko postalo skrze neho. A bez neho nepostalo, bez neho ani jedno z toho, čo postalo, nepostalo, proste bez neho nepostane nič. My keď chceme postať, tých súženia, tom všetkom tom zlom, máme prijať do svojho srdca, my tam náglomení tie myšlienky v sebe. A vtedy bude stáť, vtedy budeš ty ten, ktorý sa postaneš a bude stáť. Ako Pán Ježiš hovorí, že ten rozumný a bláznivý, ten, čo máme to podobenstvo, to Matúšovi. Viete, a ty budeš stáť vlastne tento, ktorý stojí a potom tam to nekončí a tam hovorí ďalej. A vlastne, že v tebe vlastne bude potom ten život. Tak najprv ty postaneš a budeš stáť a potom vlastne, viete to, taký poriadok je tu napísané a potom vlastne ten život, vlastne ty keď postaneš, a najprv budeš stáť, budeš ten dokázaný, potom Boh vidí tú tvoju vieru, tvoje srdce, budeš mať v sebe život, pretože tam bude ten duch, ten on bude tam, viete, tam ty budeš mať korunu. Ty budeš nie, ktorý si, akýby, nie to bude vylúčený, ale proste ten, ktorý si dokáže, proste Boh dá na teba svoju ruku, tú svoju mocnú požiadanú ruku a on ťa bude niesť, kde bude vlastne on cieť. A potom stále to tam nekončí, ale tam hovorí zase to posledné a teraz bude svetlo v ľudí. Teraz ako pán, ako hovorí učeníkom. Ja som, keď tam Peter hovorí, že som hriešný človek a pán, že keď tam hovorí tie ryby a pán Ježiš hovorí mu a teraz budeš loviť ľudí. Viete, a viete, takto podobne vlastne aj vy. Viete, keď si to uvedomíme, to zlé, povstane ako ten Peter, že on bol dotknutý týmto slovom, ktoré mu pán Ježiš povedal. Že neboj sa, teraz budeš loviť ľudí, neboj sa. Viete, lebo on sa bál, pretože on vedel, že je hriešný. Ale on postal, pretože mu Ježiš povedal slovo, mu uveril, postal a potom Pán Ježiš mu povedal toto, čo aj tu nám Jána hovorí a to sa spojuje s tým, čo máme aj iný, na iných miestach vlastne hovorené. A vlastne postal, vlastne preto potom stál. To neznamená, že nezrešil a že nepadol, ale myslím tak, že Peter postal, stál, išiel za Ježišom Kristom. Proste mu slúžil a ozaj, viete, ak si myslíme, že Peter nemiloval Pána Ježiša Krista, tam je naomile. On ho skutočne ľúbil, miloval Pána Ježiša Krista, lenže to nebolo dokonalé. Viete, je iné, keby ho nemiloval, on ho miloval. Lenže to nebolo dokonalé a Peter musel dokonale milovať Pána Ježiša. Ty a ja musíme dokonale milovať Pána Ježiša Krista. A dokonale je preto, pretože ak ho nemiluješ dokonale, tak potom tú lásku nebudeš ani mať dokonalú v sebe. Ale ako ty miluješ jeho, nadovšetko je on tebe prvý. Prečo? Lebo ty si to spoznal, čo je Pán Ježiš. Tak potom, viete, tebe nebude nič nemožné. Ty budú na teba prichádzať ešte. Aj to ti musím povedať, budú na teba prichádzať také situácie, také tlaky, súženia, ako nemajú ani tí, ktorí nemajú Ježiša Krista. Ešte horšie na teba budú prichádzať. Ale to len preto, lebo Boh ti bude toto ukázať, aby si postal, aby si stál, aby si mal vlastne ten jeho život, aj bol ten život vlastne taký spečatený na tebe a potom si bol svetlom a solom pre tých všetkých, ktorí sú okolo teba. Aby aj ich mohol vytrhnúť, aby si mohol byť tý, čo? No presne to, čo aj tvoj otec, hrdina a víťaz na veky. Potom, amen. Amen.